Čaute žienky, takže čaká nás dneska tréning na zadok, aby sme mali krásny, guľatý, pevný a takto s ním budeme triasť v lete. Si pripravená? Poďme na to warm-upík, široký drep, hlboký a prenášame váhu z jednej strany na druhu. Mala by si trošku nižšie, mne to tiež moc nejde, ale poď vyskúšaj. Nechoď úplne hore do vystretia, ale ostaň pokrčená. Takže prenášame váhu. Každý cvik si dáme 40 sekúnd, bude ich 4 dokopy. Tak, druhý cvik, výpady vzad, klasika. Striedaj nohy, raz práva, raz ľava. Tak, klasický drep, nohy na šírku ramien. A ideme 20 sekúnd bude drep a 20 sekúnd bude výskok potom, hej? Tak, priprav sa a ideme. Skoky. Hop, hop a ideš. 20 sekúnd makáš. To je rýchlovečka. Tak, konečne zober si gumu a ideme step side. Gumu si dáš pod koleno a začíname pravou a ideš od seba a dozadu. Ako keby si predstav hodinky a ideš na číslo 3 a na číslo 5. Už len 10 sekúnd a potom si vymeníme nohu a pôjdeme ľavou. Tak a ideme ľavá noha, 3 a 5, keď si predstavíš hodinky. Tak šup, poď na to. Pravá noha sa snaží byť stabilná, celé chodidlo je na podložke a ľavou pracuješ. Koniec. Ukážka cvikov pred tréningom, takže budú skvoty s váhou alebo s gumou, 12 opakovaní rozdelených na 6 a 6 výskokov. Druhý cvik je výpad vzad, takže 12 krát na jednu nohu, môžeš si zobrať gumu alebo jednu ručku, 12 krát na druhú, pozeraj sa dopredu nejako ja. Side step s gumou, najprv do boku a potom dozadu. Bulharský split squat, tu je technika, sadneš, vystreš nohu, stojíš, druhú si položíš na podložku a ideš dozadu. Nesmie sa ti koleno pred špičku dať a tlačíš zadok dozadu. Takže ideme na to. Zober si jednu ručku, gumu a ideme 6 drepov so záťažou a 6 výskokov. Takže poďme na to. 3, 4, 5, 6 a ideme skoky. Tak a poďme. 1, 5, 6, super, to bola rýchlovečka. Druhé sú výpady vzad, takže zober si jednu ručku alebo gumu, čo chceš a ide pravá dozadu. Dobre, ľava stojí a pravá sa hýbe. Snaž sa, aby koleno nepredbiehalo špičku. 12 krát, potom si nohy vymeníme.
11, posledný 12. Super, výmena. Takže ľava ide dozadu, pravá ostáva na podložke. Jedenáct, posledný 12, super, ber si gumu, ideme step side, takže do strany a dozadu 12 krát, 3, 4, 11 a 12. Super. Výmena nohy, to isté. Bez prestávky a ideme. 1, 2, 3, 11, posledný 12. Super, paráda. Bulharský drep, takže začíname pravá noha do vystretia, tam bude stať, ľava ide na box a ideš dozadu. Dobre? Koleno nech ti nepredchádza špičku a tlač dozadu. Poďme, toto je najlepší cvik na zadok, to bude pecka. 12 krát, potom si vymeníme. Jedenáct, posledný 12. Super, výmena nohy bez prestávky, predýchaj a chceš znovu techniku, sadni si, daj nohu dopredu a tak vieš, kde máš stať. A ideme 1, 2, 3, 11 a posledný 12. Super. Takže koniec, malá prestávka. Daj si vodu. Prvé kolo za nami. Juhu. Takže trošku sa napí. Nezasepali pohár. A ideme na druhé kolo. To isté. Ak si chceš, daj si trošku dlhšiu pauzičku a ideme pokračovať. Dokopy to budú 3 kola. Takže ideme na... Začína druhé kolo, zober si jednu ručku alebo gumu a ideme 6 krát so záťažou. 2, 3, 6. Tak, pusti jednu ručku, daj preč gumu a ideme výskoky 6 krát. Poď. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh yeah. Výpad zad, začíname pravou nohou, ľava ostáva stáť, je stojná. A poď, 1, 2, 12 krát, potom si vymeníme. 3, 11. Tak, ešte jeden. Som zabudla. Tak poď, ideš. 1, 2, 3, 11, posledný 12. Super, predýchaj a ideš. Bereš gumu a ideme step side.
Takže 12 na jednu a 12 na druhú. Začíname pravou, ľava je stojná. Jedenásť, 12. Super, vymeň nohu bez prestávky, ideme ďalej. 1, 2, 3 a naťahuj tú gumu. Jedenásť. A ešte posledný, 12. Super. Ideme bulharské drepy. Sadni si, vystri si ľavú nohu, tá ostáva a práva je na boxe a ideš. 1, 2, 3, 11, 12. Tak a ideme. Vymeň nohu. Môžeš si sadnúť a znova si vyskúšať tak, aby si mala správnu polohu a ideme. 1, 2, 3, 11, 12. Super, no cítiš zadoček? Mňa páli. Wow, druhé kolo máme za nami, takže super pecká pauzička. Utri sa, daj si trošku vody, predýchaj. A keď vládzeš, ideme na to maximálne 1 minútku prestavočka. Kľudne si to stopni, ak sa potrebuješ vydýchať viac alebo rýchlo utekať na vecko. A ideme na to. Dobre, čaká nás posledné kolo. Tak, prestavočka skončila a ideme. Poďme na to. Tretie kolo. Drep. 2, 3, 4, 5, ešte 1 a pôjdeme výskoky. 6, super. A poďme na to. Výskoky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, super. A ja idem z posledného. Výpad zad. Ak nevládzeš, nemusíš si brať gumu a nič, ale ak môžeš, ideš. Takže ideme. 1, 2, 3, 11, 12. Bez prestávky vymeníme nohu a ideme na to. 1, 2, 11, 12. Super. Takže dávaj gumu a ideme. Step side. Začíname ľavou nohou. Ideš. 1, 2, 3, 12 a vymeníš nohu a ideme ľava, či vlastne pravá a poď.
12, super. A ideme posledný cvik, bulharské drepy. Ešte poď, dáme to posledné. Bude nám zadky horieť. Pravá noha na box, ideš. 1, 2, 3, daj do toho všetko, posledný cvik. Dvanásť. Vymeň nohu. Menšia prestavočka a ideme rýchlo. Hneď druhá noha. Našteľuj sa, ideš. 1, 2, 11, 12, juhu, mamma mia. Wow, tretie kolo za nami, mega pecka. Ak si to dostala, ak si to prešla až sem, tak ti blahoželám, pretože hlavný tréning máme za sebou. Ja skúsim napiť vodičku, trošku vody. Som celá spotená. Takže daj si vodičku a ideme na tabatu. Tabata je rýchlovka, 4 minúty, 4 cviky, 2 kolá. 30 sekúnd robíš, 10 odpočívaš. Je to rýchlovka. Takže ideme na to, OK? Ľavé koleno ku pravému lakťu, k ľavému lakťu a naspäť. Sprava doľava, diagonálne, pravá ruka, ľavá noha a potom ľavá ruka, pravá noha. Do vystretia. Štvrtý cvik len držíš. Here we go with 5, 4, 3, 2, 1, go! Przepraszam, jest dobre? 3, 2, 1, go!
Prechádzame na stretching, daj sa do pozície dieťaťa, dýchaj 3-krát hlboká, ostávame v jednej pozícii, preručkuješ do ľavej strany, to isté potom do pravej strany. Tak, zmeníme polohu do kobry, takže nohy ostávajú na zemi a rukami sa otlačaš od podložky. Presúvame pravú nohu pod seba. Ak sa ti dá, môžeš dať ruky aj na lakte. No a naťahujeme vlastne sedací sval. To isté aj s ľavou nohou. Dýchaj hlboko. Presunieme sa do sedu, takže môžeš dať chodidla k sebe, natiahneme trošku do slabiny. Snaž sa mať vystretý chrbát, môžeš trošku tlačiť kolena smerom ku podložke. Tak, natiahne si ešte každú nohu osobitne, čiže môžeš ľavú, tam by si mal cítiť hamstring, lítko, takisto sa snaž mať chrbát trošku vystretejšie, to isté na druhú nohu. Ešte si budeme chrbát, ľahni si, nohy si pokrč a teraz idú na jednu stranu, pohúpujeme na druhú stranu. Snaž sa mať kolena v 90 stupňovom uhle. Poď naspäť do stredu, ľavú nohu si vystrieme, pravú v kolene posúvame a ruku na druhú stranu. Takže vráť sa na stred a to isté na druhú stranu. Takže pravá noha je vystretá a ľavé koleno sa otáča. Natiahneme, takže takáto pozícia, ľavé koleno ostáva pokrčené a pravá noha ide cez koleno, pred koleno a naťahujeme sedací sval a stiehno. A to je už všetko, takže blahoželám, bomba pecka, že sme to zvládli až tu, bola to rýchlovečka, 30 minútovka, takže paráda, vidíme sa na ďalšom tréningu, čau, krásny deň.